vás. Som Zita Debreceni. Vďaka mojej práci som navštívila veľa zaujímavých miest. Precestovala som takmer celý svet. Objavila som tajomstvo krásy celebrít a hviezd a dnes ho prezradím aj vám. Všetci si chceme zachovať svoj mladistvý výzor, zdravie a vitalitu. Je to dôležité v súkromnom aj pracovnom živote. Mladý a svieži vzhľad je najlepším dôkazom toho, že dôverujeme sami sebe, vyžarujeme energiu, dynamiku a úspech. És nem utolsó sorban lendületet és sikert sugárzunk a külvilág felé. Priniesla som vám Bayes, Bionic Youth Activating System. Bayes je absolútne revolučný systém starostlivosti o pleť, ktorý kombinuje mikropočítačom ovládané ručné zariadenie Bionic Lifter so špeciálnymi výrobkami Bayes. Bionic Lifter podporuje prienik účinných látok špeciálnych výrobkov Bayes do hĺbších vrstiev kože, kde sa tradičné kozmetické výrobky nedostanú. Koncepcia jemného prieniku kozmetických účinných látok do hĺbších vrstiev pokožky je taká úspešná, že ju používajú v najprestížnejších salónoch po celom svete. Hviezdy a celebrity sú za ne ochotní zaplatiť ťažké milióny. Teraz môžete túto profesionálnu koncepciu krásy s Bionic Lifterom používať aj doma. Je vedecky dokázané, že účinné látky tradičných krémov sú schopné preniknúť iba do horných vrstiev pokožky. Preto dokážu zmenšiť hĺbku vrások len o 1000 milimetra. Bionic Lifter s mikrovibráciami a infračerveným svetlom preniká hlboko do kože a uvoľňuje štruktúru kožnej bunky. Potom využitím účinnej koncepcie iontoforézy a galvanického prúdu smeruje ionizované účinné látky špeciálnych výrobkov Bayes cez ochrannú bariéru priamo do hĺbších vrstiev pokožky. Metóda iontoforézy je veľmi efektívna, okrem toho úplne prírodná a jemná k pokožke. Túto metodiku jemného prieniku účinných látok často používajú v modernej medicíne. Gyengét hatóanyag bevitelt lehetővé tévő eljárásmódok közé nőtte ki magát. Dnes môžeme privítať Alinu. Alina systém Bayes používala posledných pár týždňov. Obe sme nadšené z trojfázovej koncepcie výrobkov Bayes. V prvej fáze sa uskutoční hlboké čistenie a detoxikácia kože s Bayes Purifying sérom. Je to celkom jednoduché. Naneste malé množstvo séra na Bionic Lifter a vyberte program Čistenie. Po 4 minútach bude pokožka očistená do hĺbky pórov. Teraz nasleduje druhá fáza. Nanesieme malé množstvo séra Bayes Rejuvenating Supreme, ktoré obsahuje cennú kyselinu hyalurónovú na Bionic Lifter a s programom Vyživovanie vmasírujeme sérum hlboko do pokožky po dobu 4 minút. Už po krátkom čase bude pleť hladšia a pevnejšia. Vďaka kyseline hyalurónovej môžeme cítiť aj ďalší pozitívny účinok. Pokožka získa svoj stratený objem, pružnosť a štruktúru. V tretej fáze aplikujeme denný krém Bayes Ultimate Smoothing a nočný krém Intense Repair, ktoré obsahujú exkluzívnu kombináciu morských rias, zabezpečujú optimálnu ochranu proti voľným radikálom, regenerujú pokožku a dodajú pokožke zdravý a lesklý vzhľad. Nečistoty a toxíny zo životného prostredia sa zhromažďujú v bunkách. Je veľmi dôležité efektívne odstrániť tieto nečistoty, aby koža bola schopná prijímať nové účinné látky. V druhej fáze účinkuje kyselina hyalurónová v hĺbších vrstvách pokožky. Asi od 25. roku klesá v tele vlastná produkcia kyseliny hyalurónovej a kolagénu. Napríklad v 40. roku života klesá vlastná produkcia kyseliny hyalurónovej na polovicu a v 60. roku je to už len 10%.
Koža stráca elasticitu a jej povrchové vrstvy sa stávajú tenčími. És mélyebb ráncok láthatóvá válnak. Vysokokvalitná kyselina hyalurónová stimuluje aktiváciu fibroblastov, čím sa zvyšuje produkcia dôležitého kolagénu a elastínu. To znamená, že pokožka znovu získa svoju pevnosť, pružnosť a mladistvý vzhľad. Okrem toho kyselina hyalurónová je schopná viazať až 1000-násobne viac vlhkosti, než je jej vlastná hmotnosť. Nedvességet is képes megkötni. Účinnou kúrou môžeme zásoby kyseliny hyalurónovej úplne doplniť už počas 15 až 30 týždňov. Opäť získame vlastnosti mladého vzhľadu ako pružnosť, objem a sviežosť. Systém Bayes je naozaj perfektný. Cestujem veľa a teraz môžem môj profesionálny systém starostlivosti o pleť mať vždy pri sebe. Som úplne ohromená, ako rýchlo a výrazne Bayes účinkuje. Dobrý vzhľad je pre mňa veľmi dôležitý aj z profesionálneho hľadiska a Bayes mi umožňuje zachovať si ho ešte veľmi dlho. Alina, aké skúsenosti máš ty? Najprv som si nevedela predstaviť, že to funguje. Musím sa priznať, že som bola trochu skeptická. Ale po niekoľkých týždňoch používania som veľmi nadšená. Používanie prístroja Bionic Lifter je úplne jednoduché a zaberie málo času. A čo je najdôležitejšie, má senzačný účinok. Všetci moji priatelia hovoria, akú mám krásnu pleť. Opäť sa cítim dobre vo svojej koži. Bayes vám pomôže znovu získať mladistvý výzor a najlepšie je, že je za absolútne priateľnú cenu. Bionic Lifter a výrobky Bayes si môžete vziať so sebou a používať ich doma, alebo ich môžete vyskúšať aj s pomocou odborníka Wellstar. V jednom si však môžeme byť istí. Nemôžeme zastaviť čas. Kto chce mať mladistvý a sviežejší vzhľad, môže teraz preto urobiť niečo efektívne. Prajem vám veľa úspechov z Wellstar Bionic Lifter a s exkluzívnymi výrobkami Bayes. Vaša Zita Debreceni. Az önök debreceni Zitája.